Ahojte, vítam vás v mojom novom vlogu, videu, alebo teda neviem, asi to bude skorej video, bude také edukatívne, je to veľmi žiadané video z vašej strany, naozaj toľko správ mi prišlo ohľadne tohto typu videa, že som si povedala, že vám ho už konečne natočím, lebo som chcela úplne niečo iné točiť, čo som aj točila, ale potom si hovorím, že keď je toto také žiadané, tak nebudem vás naťahovať a teda pôjdeme na to. Najviac žiadané video teda bolo video o tom, ako si vytvoriť portfólio, ako možno vyzerá moje portfólio, akým štýlom, čo tam dať, proste jednoducho všetko, čo sa týka portfólia. Chcela by som vám ukázať moje portfólio, teda aspoň to, čo sa dá z neho ukázať, a potom by som vám chcela ukázať, že kde v Canve si nájdete nejakú šablónku, ako si to vytvoríte, a potom na konci videa bude také prekvapenie pre vás, takže pozerajte až do konca videa a dúfam, že zodpoviem na všetky vaše otázky. Pokiaľ by sa tak nestalo, tak naozaj nebojte sa, napíšte mi buď dole do komentára alebo na môj instagramový účet. Veľa z vás mi píše hlavne na Instagrame, čo si veľmi vážim, ďakujem krásne. A tých správ už je toľko, že som sa rozhodla, že ja vám normálne zriadím nejaký web alebo proste niečo, nejakú platformu, nejakú medzibunku medzi mnou a vami a môžeme sa spojiť. Že keď budete mať nejakú otázku, tak si pozrite, kedy mám nejaký voľný termínik alebo mi napíšete a môžeme si zavolať. Hej, akože uvidíme. Kľudne akože mi píšte. Uvidíme, ako to pôjde. Lebo ja viem, že naozaj veľa dievčat, ktoré sú dlhšie v tom UGC svete, začali robiť tzv. Konzultácie a proste chápem, hej, akože svoje know-how treba aj speňažiť, ale ja sa práve snažím vám dať ten know-how zadarmo cez tieto YouTube videá. Není ich ešte veľa, ospravedlňujem sa, naozaj som si prechádzala nejakými zdravotnými problémami, plus rodina, plus som dostala úplne šialený nápad ísť na TPPčko na začiatku tohto roka, čo mi po mesiaci akože utlo dekel a povedala som si, že OK, že toto není pre mňa. Takže ešte aj to som riešila a preto ste tak dlho čakali na toto video, takže sa ospravedlňujem a naozaj je to proste môj úplne, že cieľ číslo 1, je to niekde úplne, že tuto niekde na topke je, že chcem pre vás tvoriť viacero takýchto videí, proste nie, že by som bola nejaká Samaritánka alebo čo, ale mňa to strašne baví. Strašne ma baví si zapnúť túto vecičku a začať na vás takto rozprávať, potom to strihať a potom to vypostovať, potom sledovať, že ak to má interakcie a jedno s druhým a strašne ma baví čítať vaše správy, vaše pochvaly, ktoré si extrémne vážim. Takže chcem sa s vami dohodnúť ešte na také veci, že ak sa naučíte v tomto videu jednu vec, tak mi dáte páčik, aby sa toto video dostalo aj k ďalším tvorcom, ako ste napríklad vy. A ak sa naučíte dve veci, tak mi dáte odber. Dobre? Môžeme sa tak dohodnúť? Ja budem tým pádom motivovaná vám prinášať viac a viac takýchto videí, takže vlastne vašim odberom podporíte moju tvorbu a tým pádom podporíte vašu edukáciu. Chápeme sa. Dobre, ale už nebudeme kecať a ideme na to. Poďte. Dobre, ja si dám mikrofón tu na, takto. My sme sa počuli. A beriem si túto mašinu moju a vlastne vy ma uvidíte niekde dole a ja budem sa snažiť zdieľať vlastne celý ten proces toho, hej. V prvom rade si poďme vysvetliť úplne v krátkosti, keď ja som strašný obkeco a všetko obkecávam, ale poďme si povedať, že prečo je to portfólio dôležité, či ho naozaj potrebujete. Ja som veľmi dlho sa snažila bojovať proti tomuto systému a snažila som sa nemať to portfólio, ale naozaj mi proste vždy som narazila na to, že keď už som komunikovala s nejakou značkou a chcela som sa dohodnúť nejakej spolupráci, tak oni si aj tak v konečnom dôsledku vypýtali to portfólio. Vždy ho chceli vidieť, vždy chceli proste jednoducho, buď to nazvali portfóliom, alebo mi napísali, že môžete nám prosím zasať ukážky vašej práce a viete, môžete im to dať na drive, ale je to neprofesionálne. Ja už som robila aj tej opačnej strany, ako som hajrovala UGC creatorov pre určité firmy, značky a poviem vám, že je to naozaj veľmi neprofesionálne, pokiaľ nevidíte proste prácu toho človeka. Veľmi často tie značky pozerajú aj váš profil na Instagrame, hej, že či ste aktívni, jednoducho aj tam sa snažia nejakým spôsobom načerpať tú vašu energiu, vždy si vás snažia nájsť proste. Čiže vaše portfólio môže byť aj vaša sociálna sieť, ale už sa mi stalo, mi tu písali vlastne na Instagram dievčatá, ktoré mi vlastne hovorili, že nie sú aktívne na tom Instagrame veľmi, že proste jednoducho chcú robiť UGC, ale nepostujú tak často. To je v poriadku, ja to tiež tak nerobím, chcela by som,
mám content kalendár na celý tento rok, ale tým, že sa venujem tomu UGC úplne naplno a ešte nejakým mojim ja ich nazývam, že výbehovým spoluprácam, lebo to sú také externé proste, že idem do exteriéru a behám a točím ako content kreatorka, tak ja nemám úplne čas ešte si točiť aj na svoj Instagram. A to je v poriadku. Hej, to už, ja viem, že to raz príde, ale teraz aktuálne sa venujem tomuto. Čiže je to na vás, ale určite si to portfólio urobte. Značky naozaj potrebujú vidieť tú vašu tvorbu. Naozaj ono to portfólio vám aj ušetrí čas, pretože keď už aj vy budete sa snažiť nájsť nejaké značky, alebo teda chcete ich osloviť, tak už budete vedieť proste, že copy, paste proste to portfólio do tej správy pre tú značku. Ušetrite si týmto čas, jednoducho už to tam proste pridáte a ušetrite minimálne krok alebo dva proste počas toho, ako si budete snažiť dohodnúť si nejakú spoluprácu, tak vlastne už si aj ušetrite tým pádom čas a naozaj to vyzerá profesionálne, keď už teda prichádzate aj s tým portfóliom. Ono je to vlastne taký váš životopis, ale v UGC svete. Dobre, teraz si prejdeme vlastne tu do môjho počítača. OK, takže sme tu. Vítajte v mojom portfóliu. Nie všetko to bude viditeľné. Naozaj si chcem ochrániť nejako svoje súkromie tiež, aj svoje videá a tak ďalej. Čiže berte to skôr ako také, že som zvedavý, ako vyzerá jej portfólio, hej? Ale nebude tu všetko viditeľné. Takže tuto mám nejakú fotku, doteraz som tam mala inú, teraz rozmýšľam, že ju aj tak zmením, lebo sa mi už proste prestala po 3 dňoch páčiť, takže ja tie fotky, aj farby mením podľa toho, aké je aj ročné obdobie. Počas Vianoc a teda zimy som mala takéto bordové. Teraz vlastne už ide jar, čiže už to bude meniť za nejakú takú krásnu pastelovú farbu a uvidíme, hej, že podľa toho, ako sa mi to proste bude páčiť. Určite nemusíte mať proste nejaké svoje brand colors a nejaké svoje fonty a hex kódy a neviem čo proste. Niekto to má rád, niekto to nemá rád. Ja som proste taká, že ja som si na začiatku pred 4 rokmi som si proste určila nejakých 5 svojich základných farieb, ktoré mám rada, aj nejaké fonty a vlastne vydržalo mi to asi 3 mesiace a potom som to celé pomenila, čiže vlastne vtedy som usúdila, že ja asi nie som taký ten brand color proste person, človek, ktorý by sa jednoducho nejak zaciklil do nejakej farebnosti firemnej alebo kultúry brandovej alebo neviem čo. Proste tento portfólio si aj tak budete meniť na základe toho, koľko budete mať spolupráce, keď vám príde nová spolupráca, ktorú sfinalizujete, klient vám to schváli, tak hneď si to tam proste hodíte a už možno vtedy si poviete, že už sa mi tu nehodí táto, ja neviem, ružová farba, tak si tam dáte proste zelenú, hej. Takže je to naozaj na vás, proste tu je nejaká cover pic, nemusí to byť ani cez celú takúto proste veľkú obrazovku. Naozaj stačí, keď tam dáte proste iba nejakú maličkú fotku a si to proste prispôsobíte. Tuto ja som dala vlastne tzv. Prekliky na môj TikTok, Instagram, e-mail, YouTube, to je vlastne tento kanál, ktorý pozeráte, a LinkedIn. Ono je to naozaj jednoduchšie, že akože môžete to tu vypísať, že Instagram a proste ako sa tam voláte a tak ďalej, ale proste jednoducho oni si tam kliknú a už ich to proste presmeruje na môj TikTokový profil, hej. Takisto aj mail, dajú mail a už proste im to tu hneď otvorí proste, že im môžu napísať ten e-mail a kontaktovať ma, takisto aj Instagram, aj všetky ostatné. Čiže toto je taký úvod, s kým som spolupracovala. Tu si dáte nejaké loga tých firiem, s ktorými ste spolupracovali. Tretia stránka je vlastne ahoj online svet, sú tu nejaké texty, proste niečo v skratke si tam napíšte. Naozaj prosím vás, tie firmy si to úplne čítať nebudú. Takže nepíšte tam zase litany, nepíšte tam, že ste sa narodili v roku 1995 a vyrastali ste v Hornej Dolnej a bla bla bla, proste toto ich absolútne nezaujíma. Jednoducho, ako v krátkosti proste povedzte, prečo to robíte, že to milujete, aké máte skúsenosti, možno naozaj buďte transparentní a samozrejme to si zase budete proste meniť na základe toho, ako bude rásť vaša profesionalita, hej? Čiže naozaj v krátkosti o sebe, potom už idú samozrejme nejaké ukážky. Fakt, choďte rýchlo k veci, proste oni ich zaujíma, keď si otvoria proste to portfólio, tak ich zaujíma vlastne tá vaša práca, tá vaša energia. Čiže už choďte rovno k veci, nedávajte si tam proste, že ešte toto, ešte taký obkec, ešte toto a až potom tie ukážky. Proste nie. To je ako proste pri tvorbe videí. Jednoducho
vy ich namotáte na to portfólio, otvoria a oni už musia ísť, proste musia prejsť tým portfóliom a musíte ich zaujať už v prvých sekundách, lebo oni na to fakt nemajú čas. Tie dievčatá alebo tí muži, ktorí tam sedia a vyberajú tých UGC tvorcov alebo tých influencerov, oni nemajú celý deň na to, aby si čítali vaše portfólio proste. Čiže hneď k veci. Čiže ja som si tu dala nejaké ukážky. Videla som, že si to niekto aj rozdeľuje podľa nejakého segmentu, to znamená, že dá si napríklad, že beauty a tam si dá proste videa, čo robil pre nejakú beauty brand, potom si tam dá, ja neviem, si tam dá hair care, potom si tam dá nejaké vitamíny, potom si tam dá nejaký nábytok, hej, keď má skúsenosti a tak ďalej, alebo baby segment. Kľudne môžete a myslím, že aj ja som to takto mala na úvode, ale úprimne vám poviem, že to je úplne jedno. To je úplne jedno. Oni si aj tak nebudú každé jedno pozerať, oni proste pozrú podľa loga, ja som si to preto dala tak, že mám video a pod tým logo, pretože veľa to napovie. Kľudne môžete dať logo a pod to, že čo to je, že to je beauty, healthcare, bla bla bla, kľudne, hej, keď si myslíte, že im to pomôže, tak kľudne, ale vy asi ako začiatočníci ešte nebudete mať toľko tých videí, takže vám úplne stačí tam dať proste video a logo tej značky. Takto, chápeme sa. Ja tu mám proste potom niekoľko strán ukážok, proste takých mojich top, ešte premýšľam, že si to zredukujem, lebo ich tam je naozaj veľa, ale zase ja mám naozaj strašne veľa tých videí, čiže mne sa ťažko vyberá, proste, že ktoré je to správne video a každému sade niečo iné. Naozaj si dávam záležať na tom, aby tam bolo naozaj zo všetko, aby tam bol unboxing, aby tam bol proste voice over, aby tam bol face to camera, aby tam bol proste mix face to camera voice over, aby tam bolo proste niečo s deckami, aby tam bolo niečo iba s partnerom, aby tam bolo niečo s mojou čivavou, aby tam bolo niečo proste ohľadne domácnosti, aby tam bolo niečo z exteriéru, aby tam bolo niečo z ateliéru. Jednoducho, tým, že ja už mám tú tvorbu takú proste hojnú, tak si to tak proste, že aby každého možného potenciálneho klienta, alebo teda značku, alebo brand, alebo voláte si to ako chcete, to naozaj nejakým štýlom zasiahlo, že proste keď teraz, ja neviem, mi napíše, alebo bude pozerať moje portfólio, si vymyslím teraz, ja neviem, Lindt, hej, a oni majú proste, že by chceli prepojiť svoju značku s nejakou influencerkou alebo UGC tvorkyňou, ktorá má deti a že to prepoja proste s nejakou rodinnou tradíciou, lebo ide Veľká noc a proste chcú tam mať deti a nejaký zajačíko a neviem čo, tak proste budú pozerať hlavne tie primárne videá, kde sú zobrazené decká. A ja ešte napríklad teraz, ja mám takú možnosť, že môj otec má farmu, čiže chodím točiť tam, čo sa teraz veľmi zišlo Mixitu a vlastne dám tam aj taký záber, alebo to video, aby bolo vidieť, že aha, že toto nie je niekde z kuchyne, ale že to je niekde nejaké seno, tam je zvieratko, neviem čo. Čiže akože tak trošku, akože nenápadko dať vedieť tým ľuďom, že tým značkám, že aha, čo ona všetko dokáže, chápete. Ale hovorím, to sú proste už také moje pokročilejšie rady, pretože vy asi keď si natočíte 3-4 videá doma, tak asi nebudete mať až také proste možnosti, hej. Ale skúste aspoň jedno, možno vybehnúť s deckami alebo sama niekde do parku, skúsiť niečo potočiť tam, aspoň nejaké 2-3 vety do face to kamery, jednak aj prirodzené svetlo bude lepšie, aj tá zelená veľa spraví v tom videu. Vyskúšajte to. Dobre, čiže tu sú ukážky a vlastne potom ja som ešte dodala, to som tam nemala predtým, ale dala som tam, že čo sa možno ide o mne vedieť a ja týmto vlastne chcem dať vedieť tým značkám, že vlastne že mám ten marketingový background. Proste nie každý UGC tvorca ho má, to znamená, že aj salsacký teda, nie každý UGC tvorca ho má a toto je také moje, povedzme, chcela by som, aby o tom vedeli jednoducho, pretože dobrý UGC tvorca musí aj vedieť, ako predať ten výrobok cez jeho video, hej? Čiže a chcem, aby vedeli tie značky, že OK, čiže ona má skúsenosti s predajom a má skúsenosti s marketingom, to znamená, že bude nám vedieť vytvoriť proste taký scenár alebo také video, ktoré nám zvýši tie predaje. A toto sa snažím dosiahnuť proste aj týmto obkecom, neviem, či to vôbec niekto číta, verím, že hej. A k tomu som vlastne dala aj nejaké referencie, hej, že nejaké
výstupy proste buď od mojich klientov, od mojich kamošiek, čo vlastne začali s UGC tvorbou, alebo a mali nejaké úspešné video, alebo teda mám tam aj normálne referenciu od vlastne CEO hlidačiek, ktorý proste ma tam vychválil do nebies, lebo som vytvorila videá, čo mali miliónové videnia, organicky, bez nejakej reklamy a teda, čo je proste pre mňa pridaná hodnota. Čiže aby o tom vedeli proste. Takže to tam mám tam aj to, že som vlastne absolvovala aj kursy scenaristiky a tvorby hookov od marketérov z USA, čiže toto je to, čo proste chcem, aby vedeli, hej. Chcem, aby toto proste vedeli tie značky. Čiže zase, keď vy máte niečo, tak proste to tam povedzte to o sebe. Pokiaľ ste pracovali pred materskou dovolenkou na obchodnom oddelení, tak to povedzte, že máte sales proste skills, hej. Ak ste pracovali v nejakom obchode, hej, čo je FCMAG, proste odbor, tak vlastne kľudne im to tam povedzte, hej, že som robil v Lidli na tom a tom proste tej pozícii, proste viem, ako funguje dopyt a bla bla bla, hej, nejak proste z toho, čo viete, to nejako vypichnite. Aj najlepší spôsob, ako toto zistiť, inak, vyskúšajte to, je, že pošlite 5 ľuďom z vášho okolia, čo vás dobre poznajú, pošlite správu, úplne random správu, SMS-ku, že ahoj, že keby si s niečím chcel alebo chcela poradiť, s čím by si prišla alebo prišiel za mnou. Normálne iba takto. Oni nebudú chápať, že čo ti šíbe, prečo mi to píšeš, ale proste iba im povedzte, odpovedz mi na to, fakt, prosím ťa. A pozrite sa na tie odpovede a to si tam dajte. Fakt to pomáha, fakt. Naozaj. To je taký môj tip pre vás. No a potom tu mám nejaké fotky, hej, lebo však niektoré firmy chcú aj nejaké fotky, nejaké pekné a estetické, alebo neviem, tie produktové a teda, čiže kľudne si tam dajte nejaké fotky. Akože ja som, úprimne vám poviem, že tie fotky, tomu som asi najmenšiu attention dávala proste, lebo iba som vybrala nejaké, ktoré boli, hej, že rýchlo nejaké pekné a ja si myslím, že toto ani úplne nepozerajú, proste, neviem, ale podľa mňa nie, skôr ich zaujímajú tie videá. No a úplne nakoniec tu mám recenzie a štatistiky. Toto si môžete dať kľudne aj na 2 slajdy, že ešte sa bude scrollovať nižšie, ale ja som minimalistická, ja mám rada jednoduchosť a rýchlo. Viem, že oni tu nebudú proste vám scrollovať cez 25-stránové portfólio. Fakt nebudú, takže skúste to nahustiť proste do jedného. Aj keď to není aestetické, ale však možno, že vy budete mať krajšie portfólio ako ja, lebo ja sa tu teraz nechcem zdržovať s nejakou aestetikou brutálnou, ja na to nemám čas, ja chcem proste hodiť hodnotu do toho portfólia, chcem im proste niečo priniesť a oni si proste nebudú všimať, či tam máte 3 kvetinky a 4 stĺpčeky a neviem proste, či to je podľa pravidka. Oni vám na to dlábu, ako to vyzerá. Akože jasné, keď to je veľmi škaredé, tak nie, ale nič nie je škaredé, proste keď to vytvoríte sami a s láskou. Čiže tuto som dala vlastne recenzie, tie musím už aj obmeniť, lebo už máme krajšie a lepšie, čiže ich nejako povymieňame. Buď to dáte ako také logo, hej, že takéto alebo takéto. Toto ešte asi musím poupravovať, aby to bolo trošku krajšie. A vlastne tam copy-pastenete, alebo teda ja som si urobila screenshot vlastne toho textu, čo mi vlastne tá značka napísala a to som tam hodila. Môžete si dať aj úplne iné oramovanie, nemusí byť toto. A tu som vlastne dala také tie moje, že najúspešnejšie videá, hej, to bola organika, 2 milióny, tuto boli proste nejaké zhliadnutie, nejaký engagement a tak ďalej, potom toto, že ako sa mi darilo počas mesiaca. Proste jednoducho, dobre, toto by sme mali v môjom portfóliu a ideme teda si robiť svoje portfólio. Ideme si vytvoriť svoje portfólio, alebo respektíve vy si idete vytvoriť portfólio, ja vám ukážem, kde to v Canve nájdete, ako si pozriete tie šablóny, ako sa to robí vlastne v tej webovej verzii, pretože to som ešte zabudla spomenúť, že môžete mať aj takzvanú prezentáciu v Canve, čo som mala úplne predtým, ale to bolo strašné obsiahle, akože ja som potom prešla do tejto webovej verzie, pretože mi to bolo jednoduchšie proste si potom niekde tú webovú lokáciu, alebo teda ten odkaz uložiť a potom iba robím, že copy-paste a proste to posielam či už cez Instagram, alebo cez e-mail, alebo kade-tade proste to posielam hore-dole, hej, čiže je to podľa mňa jednoduchšie, čiže nebudem vás tu proste učiť, ako si tvoriť prezentáciu v Canve, keď vás môžem vám ukázať, ako sa robí už proste tá webová lokácia cez Canvu, hej, čiže
Nemusíte si platiť nejaké drahé domény, aby ste mali web. Môžete to robiť cez Canvu a bude to úplne zadarmo. Takže ideme na to. OK, čiže nachádzame sa v Canve. Neviem, že či je potrebné, aby som vám ešte ukazovala, že ako si stiahnuť Canvu a jedno s druhým, ale myslím, že to úplne v pohode zvládnete. Si naťukať do Google, že Canva a potom si stiahnuť tú Canvu, alebo si môžete vytvoriť aj tú online verziu, ale tak ja to mám normálne tuto v Macu ako aplikáciu. Zaregistrujete sa. Dá sa aj zadarmo zaregistrovať, myslím, dúfam, ešte stále, ale tam máte také akože obmedzenejšie možnosti, hej, že niektoré tie prvky sú lepšie v tej platenej verzii. Myslím, že to stojí nejakých 11 €, 11, alebo myslím, že 11 alebo 12 €, 11,90 alebo tak nejak. To stojí mesačne. Ja to mám proste celú dobu, odkedy som s týmto začala. Ešte som nemala žiadne zárobky, tak som proste prvá moja investícia bola práve okrem všetkých možných kurzov bolo do tejto Canvy. Lebo naozaj v tom sa proste vyhráte. Keď už sa naučíte tú Canvu používať, tak ju budete používať úplne na všetko. Úplne na všetko, fakt. Dobre, čiže ideme na to. Čiže takto vyzerá nejak domovská stránka Canvy. Vy tam teda nevidíte tieto moje posledné veci, lebo to mám zakryté. Ale ideme si teda nájsť nejakú šablónku na to portfólio, na také nejaké, aké ste videli proste u mňa. Môžete ho mať hociaké, naozaj ich je tam trilión tých šablón. Čiže ja to robím tak, lebo tá Canva sa tiež stále mení, nevždy je to tam, kde to bolo predtým, čiže aj teraz pred týmto videom som sa musela zorientovať. Čiže robím to tak, že dám, že vytvoriť tuto a vlastne hodím si tuto je, že webové lokality. Potom si dáme, že zobraziť všetko, Tuto sa vám zobrazia všetky možné webové lokality, keď si chcete napríklad nejaký web založiť alebo niečo také, ale my chceme vlastne UGC portfolio website, hej? Čiže tu si to vyhľadáte a ešte pre istotu si ja dávam tuto, že filtre a dáme si, že webová lokalita a použiť. Dobre. A tuto máte vlastne šablónky na tie webové lokality. Čiže naozaj je to len na vás, ktorú z nich si vyberiete. Môže to byť takáto, hej, že vlastne, že tuto bude nejaká vaša fotka, tu bude, že portfólio, vaše meno, scrollnete nižšie o vás, potom tuto bude nejaká, že predošla práca, už tuto bude nejaké proste, tie fotky si viete nahradiť aj tými videami. Dokonca som videla už aj také portfólio, kde bolo tuto about me, alebo teda o mne a tu nebola fotka, alebo tu video, že si môžete nahrať video, že ahojte, ja som Anička Dušička, bla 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 a môžem vám priniesť toto a toto. Rozmýšľala som nad tým, že to spravím aj ja, ale potom si hovorím, že nekašľam na to proste. Kašľam na to. Takže, ale možno by to bolo fajn, neviem. Možno raz vyskúšame. Čiže môžete si takýto dizajn, hej, keď sa vám toto farbovo páči, tak si potom iba prispôsobíte tie fotky a vlastne tie písma. Je to naozaj len na vás. Potom tu máme aj takéto nejaké, to si iba tak v rýchlosti ukážeme, hej, že aké možnosti tu máte. Tuto máte takúto slečnu. Hej, potom vlastne nejaké brand partners, nejaké tie loga by som tu dala, testimoniály, hej, že tuto možno, že toto je ináč fajn, že si dať vlastne možno fotku alebo logo firmy a tuto vlastne čo o vás povedali do budúcna, to je inak dobrý nápad. A úplne na konci máš Let's Connect. Samozrejme, že vy si to viete rozšíriť o viac stránok, len hovorím, nikdy to nepreháňate s tými stránkami, aby to nebolo príliš dlhé. Ak sa vám páči napríklad tento vizuál, že biela s ružovou, to je tiež taká pekná, taká jarná, takto nejako by som si aj ja chcela teraz vynoviť moje portfólio. Čiže to portfólio, ktoré ste videli, nebude tak vyzerať do budúcna, bude trošku iné a opäť sa môžete inšpirovať aj nejakými takýmito, hej. Tuto máte tiež nejaké iné návrhy. Tá Canva je dosť inteligentná, ona vás to proste, stále vás to odporúča podľa toho, na čo klikáte, tak vás to nejakým spôsobom proste odporúča ďalej. Čiže viete si tu naozaj povyberať. Takže tuto to nájdete a môžete si vytvoriť aj svoj vlastný dizajn. To už je taká, že pokročilá verzia. Ja som si to takto nerobila, mne sa proste nechcelo sa s týmto babrať. Jednoducho, my chceme zarábať peniaze, my chceme mať to portfólio ready as soon as possible. Netrapiť sa s tým proste. Jednoducho sa s tým netrapte. Čiže je to naozaj len na vás, ako si toto prispôsobíte.
Každopádne, ale aby som aby sme sa nezdržovali úplne, ja som si pre vás pripravila šablónu môjho portfólia. To znamená, že je úplne v pohode mať portfólio, ako mám napríklad ja. Samozrejme sú aj lepšie portfólia, baby to majú aj premakanejšie. Ja som niektoré portfólia videla naozaj brutálne, ale hovorím, je to len na vás, ako veľmi sa s tým chcete vypiplať. Ja si vždy hovorím, že proste v jednoduchosti je krása a preto som si dovolila pripraviť takú šablónku môjho portfólia. Ukážem. Tu je. Hej? Tuto to máme pekne, čiže takto som si pripravila takú šablónku pre vás, kde si jednoducho iba zmeníte, čo potrebujete. Toto je vlastne ako keby podľa môjho portfólia a budeme teraz pracovať vlastne s týmto. Hej? Čiže veľké prekvapenie pre vás je, to je to, čo malo byť na konci tohto videa, ale tak posunieme to sem, že túto šablónu si môžete nájsť pod týmto videom, otvoriť si ju v Canve a môžete si ju zmeniť podľa vášho gusta. Čiže ideme na to. Čiže vy, keď si otvoríte túto šablónu, tak tuto máte teda meno, priezvisko, portfólio, tuto máte vlastne tie ikonky tých vašich platform, kde pôsobíte, tuto máte nejakú fotku, čiže hovorím, buď tú fotku môžete úplne vymazať, toto nám tu zostalo, môžete ju buď úplne vymazať, alebo tam môžete dať vlastne nejakú, ja neviem, nejakú fotku, ja neviem, vyberieme si napríklad túto slečnu, hej, a máte nejakú peknú fotku, tak si ju viete dať aj takto a vlastne môžete si dať tento textík aj tuto takto, hej, nejako, alebo opačne proste, ako vám je libo. Tak to prispôsobiť proste. Hociako. Ja mám rada proste veľké veci, hej, čiže ja túto pani vymažem, dám si to naspäť. Tuto máte inak krásne tieto vodítka, keď to vidíte, že aby proste ste nešli úplne, že takto, hej, lebo to je potom také divné. Čiže si to vlastne prispôsobujete, ako vy chcete. Ja to zase takto pekne zarovnám a hodím si to tuto, takto dajako, tak. No a dáme si tam nejakú fotku, hej, že proste buď si tam dajte nejakú svoju, alebo proste, no, môžete tu mať aj takúto, ale to sa mi moc nepáči, alebo si tam dáte proste iba nejaký počítač, alebo proste čo je vám libo, hej. My sme tu mali teda túto slečnu s tou perličkou, to sa mi celkom páči, že keď máte napríklad fokus na nejaké šperky, alebo niečo také, tak proste si to tam dáte. Potom si samozrejme pomeníte aj farbu toho písma, font, hej, čiže kliknite si na to písmo. Keď sa vám nepáči toto písmo, tak si tam môžete dať úplne, že napríklad toto, hej, to si trošku prispôsobíme, môžete si tam dať aj toto, alebo aj takéto, hej, toto je celkom pekné, ale proste my sa vrátime naspäť, aby ste to mali všetko tak ako predtým. Tu si dáte vaše meno a priezvisko, opäť môžete si to proste jednoducho vymeniť, hej, môžete si tam dať iný font, inú farbu písma, svoje meno napísať a tak ďalej. Dobre, toto keď sa vám stane, že si tu prehodíte tú fotku, takto, hej, a zmiznú vám tie ikonky, tak stačí iba pravým tlačítkom vrstva a dať, že úplne dozadu, hej. A keď to budete mať úplne vzadu, tak tu sa vám objavia tie ikonky a teraz vám ukážem, vrátime tam naspäť tú slečnu, s tým kamienkom. Teraz vám ukážem, že ako si prelinkujete tieto ikonky. Lebo teraz, keď na ne kliknete, tak sa vlastne nič nedeje. Keby teraz ste to vypostovali, celú túto webovú lokalitu, tak sa absolútne nič s týmto nedeje. Keď tam klikne tá značka, tak proste sa nič neudeje. A teraz dajme tomu, že chceme prepojiť môj TikTok, hej. Čiže idem na TikTok. Tuto mám môj TikTok, skopírujem si môj odkaz, idem naspäť do Canvy a vlastne tuto si kliknem na tú ikonku pravým tlačítkom a dám, že tuto je, že prepojenie. A tuto iba nakopírujem ten link a dám, že hotovo. Hej? A vlastne teraz, keby sme to vypostovali, túto webovú lokalitu, že už je to ako živé online, hej, že už keď niekomu pošlete link na tento web, a si toto otvorí a klikne si na tú ikonku TikToku, tak ho to presmeruje hneď na môj TikTok, alebo teda na váš TikTok.
Teraz to odstraníme, aby ste to tam nemali. Čiže takto to odstraníme. A takisto si vlastne prelinkujete aj ostatné. Pokiaľ nemáte YouTube kanál, tak samozrejme YouTube ikonu dajte preč. Pokiaľ nemáte LinkedIn, dajte ikonu preč a si to proste jednoducho iba proste poposúvajte, ako vám sa páči. Hej? Čiže toto je úplne že jednoduché, potom idete ďalej. Opäť kľudne si to zmente, na čo len chcete, hej, s kým som spolupracovala, alebo o akých značkách som točila, alebo o čom som točila, alebo s akými značkami som proste mala čo dočinia. Jednoducho, skúste si to proste vymyslieť tak, aby proste ste to tam mali, hej. Po prípade to nehajte takto, ako to je, a iba si tam dajte vlastne loga tých firiem, o ktorých ste točili. Keď ste točili napríklad o deodorantoch Dove, alebo o Baby Bjorne, hej, tak si tam proste nájdete si na webe logo Baby Bjornu, a vlastne si ho tam iba nakopírujete, hej, do Canvy. Urobíte to vlastne veľmi jednoducho a to tak, že teda aspoň ja to tak robím, že si proste otvorím si jednoducho Google a dáme si napríklad, že Dove logo, hej, tuto máme nejaké Dove logo, vyberieme si toto, navštívime to tu, a môžete si ho stiahnuť, pokiaľ vám to nejde, že neexistuje to logo v PNG verzii ako toto, tak si ho viete aj vlastne z webu pekne akože spraviť, stiahnuť. Na to existujú nejaké triky, pokiaľ ich potrebujete vedieť, tak mi napíšte a môžem vám s týmto pomôcť. Čiže iba si stiahnete to DAO logo a hodíte si ho vlastne sem do tohto rámčeku. Ja už teda to logo tu mám, dajme tomu tu je DMK, hej, tak si ho iba takto potiahnem a máme tu vlastne jedno logo, potom druhé, tretie, štvrté, koľko len chcete. Hovorím, prispôsobte si to podľa toho, ako vy potrebujete. Čiže tak, potom je tu sekcia o mne, opäť, tuto ja som vám dala nejaké iné fotky, kľudne si aj porobte nejaké nové, hej, tuto si dajte, že prvky, dajte si nejaké nové rámčeky, že pokiaľ sa vám páči napríklad tento rámček, tak si ho tu dajte krásne a dajte si tam nejakú fotku, proste, ktorá sa vám páči, ja neviem, napríklad táto, hej, vymýšľam si proste, kľudne naozaj si to prispôsobte podľa toho, ako to potrebujete, keď sa vám to nepáči, tak to vymažte. Pokiaľ sa vám to páči, tak si to tam dajte. Je to naozaj na vás. Alebo si tu opäť dajte to video, že si nahovorte video pre značku, ako by ste ich vy oslovili a kľudne si to tam proste hoďte. Urobíte to tak, že si iba prekopírujete tento mobil sem a tam si proste nahráte video. Tuto si dáte, že ja som. Lorem ipsum je taký marketiacký jazyk, ktorý znamená, že tu ide text. Hej? Čiže keď niekde uvidíte lorem ipsum, to znamená, že tu máte nejaký text písať. Opäť napíšete si niečo, keď sa vám to nepáči, tak si proste zmeníte font. Hej, kľudne si pomente tie fonty, ako sa vám páči, ale zase nech je to čitateľné. Proste naozaj si dajte záležať na tom, aby tá značka nemala komplikácie pri pozeraní toho portfólia, aj keď oni toho proste, oni to nebudú čítať, oni to preletia, preskenujú. Čiže nepíšte tam nejaké litanie. Dobre, a už ideme na samotné ukážky. Tu som vám pekne dala také telefóniky a tuto, ako som vravela, by som dala logo firmy, po prípade ešte by som možno dala aj možno segment, aký to je proste. To vám tam môžem nehať tiež. Hej, že dajme tomu, toto bude segment beauty. Tak, pekne si to zarovnáme. Tak. Toto bude segment ja neviem, baby a teda, hej. Čiže je to na vás, môžete si to dať preč, môžete to tam nehať, alebo dajte si preč loga, nehajte si tam iba toto, je to naozaj na vás. Video nahráte tak, že vaše video nahráte do Canvy, tuto do nahraté súbory, si nahráte vlastne tie vaše videá. Teraz neviem, prečo mi tam proste nechcú sa zobraziť, neviem, to je jedno. A vlastne potom si iba tie videá takto natiahnete, otočíte, neviem prečo mi to, asi mám proste zlý rámček, ale nechce sa mi teraz hľadať nový, takže iba si ho takto proste šup, šup, šup. A zmeníte si cover tak, že si to proste presuniete tam, kde potrebujete, hej, takto napríklad, sa mi to páči.
Hej? Čiže a takto vlastne si to povkladáte a kľudne hovorím, keď sa vám nemáte určite toľko ukážok, čiže keď tak vymažte nejaké tieto strany teraz, hej, kľudne tuto je, keď kliknete na túto jednu stranu, tuto máte taký smetný kôž a vymažte to, keď tam je toho veľa, alebo tam dajte niečo iné, proste je to naozaj na vás. Čiže tu sú nejaké ukážky, čo sa možno ide o mne vedieť, opäť si tam proste buď si dajte toto, alebo si tam dajte už napríklad, že, že toto úplne vymažete, alebo si tam dajte, že kde som všade pracovala, s čím mám skúsenosti, alebo si tam dajte, čo len chcete proste. Tuto idú fotky, opäť môže to byť tak, že fotky pôjdu sem a toto pôjde až potom, je to na vás. Tuto idú recenzie a štatistiky, tu som vám nehala teda tie rámčeky, kde by som ja napríklad dala možno nejakú recenziu, neviem, skúsim tu nejako rýchlo pohľadať. Hej, že... Asi najlepšie z telefónu si to fotiť, lebo keď si to odfotíte tuto mám nejakú takú, hej, ale to bude také, že málo čitateľné, čiže to bude také proste, že moc sa to tam nehodí, čiže najlepšie je si to odfotiť v telefóne a dať si to ako keby tak, hej, že to bude o mnoho lepšie, čitateľnejšie pre toho človeka. Ja som si to tam nejako načgala, už ani neviem ako proste, alebo si tam dajte niečo, nemusíte dávať ani rámčeky, možno, že iba pod seba nejaké tie screenshoty, alebo proste nejako to tam umiestniť, rozmiestniť. Samozrejme aj nejaké štatistiky, keď ste mali nejaké úspešné video v minulosti, aj svoje na svojom profile, na svojom TikToku, tak určite si ho tam dajte. Nejaké štatistiky z toho videa, hej, že to malo, ja neviem, 1 000 000 zliadnutí, proste organicky, bla, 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 bla. Hej? Dobre. Čiže tuto samozrejme, že si viete zmeniť aj tie farby, aj to portfólio som spomínala. Ak sa vám táto farba nepáči, iba kliknete, tuto máte hore takú guličku a samozrejme, že môžete si to zmeniť aj na takéto. Ináč toto je pekné, toto mám rada. Alebo aj takéto a k tomu dať toto možno, že biele. Alebo, počkajte, nie. Alebo toto by som dala takéto fialkové. A toto možno biele. To je pekné. Neviem, ale možno, že je to také fádne. Uvidíte. Uvidíte aj podľa toho, že aká bude táto fotka, že aby to nejak akože tak esteticky spolu všetko ladilo. Chápete? Po prípade si viete dať ešte aj taký prvok tuto, hej, že tuto dáme nejaké tvary a tuto napríklad si dáme toto, hej, že keď to chcete mať ešte také obzvláštnené, tak si takto pekne natiahnete takýto rámček, si ho trošku vycentrujete. Dáme ho napríklad takýto, alebo takýto biely, či biely. A potom si ho iba takto upravíme. A ešte si klikneme pravým tlačítkom na myške, dáme vrstva a dáme o jeden dozadu, ešte o jeden dozadu. No dobré, dáme si ho úplne dozadu. Tak. Toto môžeme dať aj preč. Tak. Vlastne, ak by ste chceli, hej, alebo to takto ešte upravíme. Takto. Tak. Hej? Že ak to chcete ešte takto, alebo tam chcete možno pridať nejaké, ja neviem, nejakú grafiku, tak si tuto pohľadáte nejakú grafiku, tuto máte na výber. Canva je v tomto výborná, hej, že môžete si tam naozaj dať niečo, ja neviem, minimalistik a fakt, ja neviem, proste nejakú kvetinku, ale hovorím proste, moc sa s tým netrapte. Netrapte sa s tým, prosím vás. Lebo tam je naozaj, fakt, že tá kvetinka im je úplne uprdelé, hej, že či tam je alebo není, ale ide o to, že proste, aby ste tam mali kvalitné výstupy, hej, aby vedeli si niečo proste z vás zobrať. Dobre, toto vám dám preč, aj toto. Dobre, toto vám nechám. Túto farbu upravíme naspäť. Počkajte, to nebola ona. Ani toto. Toto bola ona, že? Dobre. Áno. Čiže ja to nechám tak, ako to je. Dobre? Takto to nechám pre vás. Ešte toto video vymažeme. Tak.
Kopíruje sa iba tak, že klik, ctrl-v, presuniete, hej, alebo aj tuto je také, že keď na to kliknete, až duplikovať a presuniete, chápeme sa, hej? Dobre, toto je ono a potom tuto si viete dať, že ukážka a takto to bude nejako vyzerať. No a toto vidíte? Všimli ste si toto? To je zle, to musíme opraviť. Čiže, lebo keď si dáme ukážku, tak iba ten mail tam príde takto pekne a to nechceme. My chceme, aby tie ostatné tak pekne prišli. Čiže klikneme si na to a tu je, že animovať. Vidíte, je to zaškrtnuté. Sa pozrieme, že ako to je. Je to, že stúpanie, oba smery a tu je táto rýchlosť. Čiže dáme si aj toto animovať. Stúpanie, oba smery. Tak. A to isté si dáme aj toto stúpanie. Oba smery. A zase. No, nemám tu žiadne, že let's work together, contact me a neviem čo, pretože oni vlastne, keď budú chcieť, tak tu nájdú všetko. Tu je e-mail, Instagram, TikTok, ako som spomínala na začiatku, čiže ja som to tam nedala, proste to príde úplne zbytočné, pretože tu je to všetko, hej. Keď potrebujú, tak tu je to. A väčšinou aj tak, keď už sa im posiela to portfólio, tak oni už ten kontakt na vás majú. Hej. Keď si ja oslovujem nejakú značku, tak ja ich oslovím e-mailom, kde im priložím moje portfólio, čiže oni už ten e-mail majú. A potom majú aj číslo vlastne vo vizitke môjho mailu, čiže možno, že tu naklikajú maximálne na ten Instagram a TikTok, čo ich zaujíma. Takže, ale nechám na vás, keď to tam chcete, tak kľudne si proste toto prehoďte o riadok vyššie a tu si dajte proste nejaký ten riadok, alebo teda stránku s vašimi kontaktnými údajmi, alebo takto. Hej? Dobre, čiže to je z mojej strany všetko ohľadne portfólia. Dobre, ja vám chcem dať ešte taký updateík ohľadne toho, čo sa teraz bude diať. Aktuálne dokončujem celé to PDF-ko, už je to naozaj celé finalizované, robím tam už len také jemné úpravy, hej, že ešte raz to čítam, upravujem tam možno, že nejaké tie textové rozhrania, že aby to nebolo, že jedno je väčšie, druhé menšie a tak ďalej, ale môže sa stať, hej. Takže už to dokončujem. Bude to bomba. Ja sama by som si to PDF-ko kúpila, keby začínam fakt od nuly, keby som začala, tak toto je PDF-ko, ktoré by som určite chcela. Čiže naozaj tam nájdete úplne všetko od toho aj takého trošku marketiackého pohľadu, že proste ušetrí vám to čas, lebo nie každý tu má teraz čas si robiť nejaké social media manager, kurzy a tak ďalej, čo si myslím, že je veľmi dobrý základ pre dobrú budúcnosť UGC tvorcu. Ale niekto to má už v sebe a niekto sa to proste musí naučiť. Čiže je tam aj takýto základ, je tam aj nejaké základné chápanie metrík na sociálnych sieťach, čiže to je fakt, že pridaná hodnota a potom sú tam aj hooky, power words, ako si tvoriť hooky, nejaké šablóny a potom sú tam scenáre, všetky možné scenáre, ktoré sa vám môžu hodiť v práci UGC. Jednoducho dostanete nejaké zadanie na niečo a proste si to podľa toho templateu, tej šablóny vytvoríte scenár. A nebudem vám hovoriť ani asi ako a ani viac, lebo to všetko je vlastne v tom PDF-ku. Verím, že behom pár dní by som vedela pripraviť aj celý ten funnel na to proste. Teraz si aktuálne robím nejaký research, že cez akú platformu by som to mohla dať, pretože napadá ma Stenstore, ktorý je úplne super, len tam je zase vysoký poplatok, celkom vysoký poplatok mesačný a to je to, že to by som proste musela nejako zarátať do tej ceny toho PDF-ka. Ja nechcem proste od nikoho veľa peňazí, pretože jednoducho ja viem, ako som na tom bola ja, keď som začínala, čiže chápeme sa. Čiže teraz špekulujem práve nad takýmito vecami a tým, že mám naozaj to nehovorím iba preto, aby som niečo povedala, naozaj mám veľmi veľký dopyt od vás. Mám správy na dennej báze, mám správy proste od vás ohľadne nejakých otázok, ohľadne portfólia, ohľadne UGC, ohľadne proste, teraz mi pristala správa ohľadne živnosti, autorského honoráru, že ako sa to dá robiť aj bez živnosti a tak ďalej. Tak ja fakt, že som sa rozhodla, že začnem robiť konzultácie. Naozaj, ak máte záujem, tak sa potom nejak prihláste, môžeme si zavolať, môžeme si pokecať. Ja naozaj sa snažím vám dodať všetko to know-how zadarmo. Ale nie všetko sa dá robiť zadarmo. Chápeme sa. Takže
lebo ten čas, čo by som vám venovala, tak môžem zase venovať práci, kde by som zarobila, čiže musíme to nejako vykryť. Chápeme sa. Ale tu na YouTube to bude naozaj stále zadarmo, naozaj plnohodnotné informácie. Ja pre vás chystám ešte z toho strašne veľa a verím, že čoskoro sa mi podarí nájsť aj nejakého editora, ktorý by mi tieto YouTube videá editoval a tým pádom by som vám mohla prinášať aj častejšie tieto videá. Nie, že častejšie, ale veľmi častejšie, hej, že minimálne raz do týždňa by určite vyšlo nejaké takéto YouTubeové video, lenže na to, aby som proste mohla takéhoto editora platiť, tak potrebujem aj zarobiť, čiže aj preto budem musieť speňažiť nejaké tie veci, čiže chápeme sa. Ale stále vám chcem prinášať hodnotný obsah, know-how, za ktoré som ja napríklad na začiatku platila, alebo teda stále natrafím na nejaké baby, ktoré si za takéto niečo proste pýtajú brutálne prachy, hej, že proste nechápem, však oni tiež niekde začínali, ale dobre, chápem ich na jednej strane, ale niekedy treba tú cenotvorbu prispôsobiť proste. Takže toľko informácií odo mňa pre vás, ja fakt dúfam, že toto nebude nejaké extrémne dlhé a verím, že sa vám to páčilo. Prosím vás, hoďte mi do komentárov alebo na Instagram zase nejaké ďalšie otázky, čo by ste chceli vidieť najbližšie. Mám teraz roztočené video real time making video, čo to znamená, že moje prvé video do portfólia, že si to vlastne budem ako keby robiť s vami, to video. Že normálne od napadu, cez scenár, cez potočenie a vlastne prvé video do portfólia, ktoré si vyrobíte sama doma s tým, čo máte doma. Čiže také niečo som začala teraz spracovávať, len tým, že mám ešte iné aktivity, tak som tu niekde v polke stopla a nie som si úplne istá, že či to neprerobím, alebo či sa na to aj nevykašľam. Závisí od toho, či také niečo chcete. Pokiaľ chcete, tak mi to prosím hoďte do komentárov, fakt mi prosím vás hačte, čo chcete. Lebo to, čo vy chcete, to je nápad pre mňa a ja tým pádom môžem vytvoriť a vy máte odpoveď na svoju otázku zadarmo na YouTube. Chápete? Blink. Dobre, nebudem to tu zdržovať. Ďakujem veľmi pekne, čiže ako sme sa dohodli na začiatku, ak ste sa naučili jednu novú vec, tak mi dajte páčik hore. Ak ste sa naučili 2 nové veci, tak mi prosím dajte odber a porozprávajte o mne kadekomu. Ja sa budem len tešiť z toho, keď môžem pomôcť viacerým